Nahrávame. Daj. Kokos. Dobre, čauky mňauky, to som znovu ja. Pán Dokonalý. A je tu aj so mnou priateľ. Volá sa Matthew. Musíme ich rozstrieľať ich musíme. Dali nás, zabil som sa sám s TNTčkom. Ideme všetko. Takže čau, u ďalšieho videa a tu vás zdraví Matthew, najlepší hráč Bloodskate. Takže ide sa hrať. Ferekava, kde si? Poď za mnou. No poď. Toto je superová akcia. Táto hra sa volá Bloodskate a je založená na Minecrafte, lenže toto je o zbraniach a stačí sa tu iba, máš tu zbranie, keď Všetko som hovoril, Maťko, všetko som hovoril v prvom videu. Dobre, ale ja to poviem. No, tuto zostávajú všelijaké veci, keď máš väčšie, napríklad ako má Ferko, už má dobrý AKčko, alebo má nejaký 4. level, či 6. A ja mám iba 4. ako šitniak. Máme tu takúto pištolku suprovú, AK-47, sekerku, veci, legánačku, TNTčko, granáty, teraz nechcem vyhadzovať, ty až na ich území. A už mám 7. level. Snažili sme sa nekopírovať od iných youtuberov, lebo by ste nám nedávali lajky, tak preto sme to nekopírovali. Ale už mám jeden odber, aj like. A 3-krát hádajte od koho? A ešte. Od môjho otcíka! Ty sa nevieš pohnúť, keby niečo. Ja sa viem, ja sa hýbem, keď už tak. Ty sa hekol, ty kokos, ty sa, nevieš sa pohnúť, kde si ty? Ty to máš zladnuté, ja som pre tebou, ty sa nevieš pohnúť. Ja sa furt pohybujem. Čiže mne to vôbec nelaguje. Laguje. Nelaguje vôbec. Tak asi mne to laguje, kokso. Videjka. Čo nám to laguje? Dobre, proste poďme na volakoho. Kokos, mne to laguje. Jemín. Kokso. Dobre, tak toto videjko asi nebude na YouTube, musíme si natočiť na Minecraft, lebo nám toto laguje. Bude na YouTube, mne to nelaguje, ja to natáčam. Dobre, tak asi čaute. Ja idem natáčať Minecraft. Dobre, čaute, toto bolo k tomuto videu všetko. Čus! Lúči sa s vami váš pán Dokonalý. Uvaša.